Lúčky ležia v horskej, na juh otvorenej doline, pod ubočím Choča, na rozhraní Oravy a Liptova, na nadmorskej výške 621 metrov. Kúpele sa nachádzajú v tichom horskom prostredí a sú vhodné pre všetkých, ktorí chcú oddychnúť od každodenného rušného života. Nedaleko od kúpeľov sa nachádza futbalové ihrisko a diviačia ohrada. Kúpeľok tiež pramení prameň Valentína. V strede obce sa nachádza Lúžanský vodopád s výškou 13 metrov. Je vyhľadávaný kvôli svojej kráse. Cez Lúčky preteká potok Lúčanka. V Lúčanskom potoku žije viacero druhov rýb. V Lúčkach sa tiež nachádza kostol Povýšenia svätého kríža.